Tak na začiatku to bolo celkom náročné, my sme hrali celkom dobre, ale oni dali gól, trošku nás prehrali s tými gólmi, my sme potom vyrovnali, bohužiaľ s našimi chybami sme dostali ďalšie dva. Išli sme do kabíny po tej druhej tretine s dvojgólovým mankom, ale si povedali, že sa nezdávame a vyšli sme tam na ľad a začalo to tam padať. Tak neviem, ja si povedal, že proste nemôžeme prvý zápas doma prehrať a každý v jednej šatni chceli vyhrať, takže sme do toho dali všetko a chceli poďakovať divákom, ktorí nás pozbudzovali a tak to potom dopadlo, tam sa nám ľahšie hralo a padali tam góly. Tak ja som sa pripravil na tento zápas, lebo som vedel, že som chcel odštartovať tu dobre a hlavne bolo dneska, že to, že sme vyhrali za 3 body, lebo ten zápas sme síce hrali dobre, mali sme šanci, ale netlačili sme sa do brany ani do takých vecí, čo tréner chcel. Potom sme to zmenili a celkom nám to vyšlo. A z toho vyplynulo, tam ten moja bitka vyplynula z hry, no proste on sekol brankára, on takisto skočil, zhodil, no ale proste podľa mňa vylúčil nesprávne, lebo by si vylúčil len mňa a on takisto tam sa mne. A rozhodca skočil po nás a po mne, ale to nezmeníme, proste musíme sa s tým vyrovnať, lebo tí rozhodcovia sú takí, akí sú, na to sa vyhovárať nemôžeme a my len našou disciplinovanou hrou a tým, že budeme dodržiavať všetko, sa nám môžeme byť úspešní.